Čaute, krásne ráno, koľko má? 5.56, dneska trošička skôr, pretože ešte potrebujem na firme niečo dokončiť a manžel povedal, že príde to tam robiť do skladu. A tým pádom dám troška dole. Takú plnenú lampu. Brána, otvor sa, sezame, otvor sa. Takže dneska troška v úvodzovkách idem skôr, troška dosť. Čo je firma? Trošička, neviem či sneží, či prší, na tom okne je to ako voda, mokré, ale uvidíme, ak ide von. Čaute, vidím, že pozeráte, to ma teší. Prajem vám krásne ráno. Ak ste mali kávičku, tak alebo teda pijete kávičku práve tak po kávičke. Kávičke rezonujú, natriasajú sa. Určite dám sem. Môžeme ísť. Skúsim ešte toto tu. Zhasnúť, že či ma budete vidieť, dajte mi like, či ma vidíte, len ešte ne, počkaj. No, takto. Jak ma je vidieť? Dajte mi like, či ma je dobre vidieť, či to môžem nechať takto, alebo či mám zapnúť znova to svetlo. Elenka, čau, ty už si tu takto skoro ráno. To je úžasné. Počkám, či... Ahoj, ahoj. Krásne ráno. Čaute, čaute, čaute. Môžem ísť takto? Je ma takto vidieť? Alebo mám zapnuté svetlo? Lebo dá sa ho mať aj tlmené. Ale neviem, či až toľko. Takéto žltkasté je... Dobre, to je na cestu, vidím, to je hlavné. Do spätného vidím, do jedného, do druhého, bráma je zavretá. A idem na to. Tak ja vám prajem krásne, skôr, pre vás, čo ste tu ešte neboli, že idem v úvodzovkách troška skôr. Veď nevstávam na rovnakom čase, ako nejak, ako oveľa. O niečo neskôr, ako teraz je táto hodina. Ale večer som, keď som zaspávala, som si tak zaželala, že chcem sa zobudiť o 6. Asi som to do toho vesmíru povedala nesprávne, lebo o 6. už sedím v aute a idem. Takže ma to trošička zobudilo skôr. Vesmír silný, ale ďakujem, lebo takto pekne pomaličky prejdem na firmu, zakurím do krbu a urobím, čo som si chcela pripraviť, alebo čo som si pripravila, porobím a potom príde okolo 10. alebo 11. môj manžel a ide ešte mi robiť stôl a nejaké také veci a vtedy sa už nebude dať robiť. Tak som sa rozhodla, že idem takto skôr, aby som vás vedela povybavovať čo najskôr. Rozmýšľam, dneska je streda, hej. Je dobre nevedieť, aký je deň.
No a rozmýšľam nad tým, veľmi veľa z vás mi každý deň píšete do Messengera. Nestíham odpovedať, aby som potom nič iné nerobila, len odpovedala na Messengeri. Aj maily a píšete mi maily. Už som zaplatila objednávku, alebo pošlete mi košičky, obrázky. Je to úžasné, ja sa tomu veľmi teším. Len ja to nezvládam, toho je potom veľmi veľa. Vás je veľa, ja som na to, na tie odpovede a na toto sama. Tak rozmýšľam nad tým, že by som urobila také okienko každý piatok večer. Ja viem, že už som to hovorila skôr, sľubovala. Len keď sa mi posunuli termíny pri sťahovaní, termíny posielania, tak to je pre mňa ťažšie. Ale keď vám dám do skupiny čas vysielania živého a dám vám tam, napíšte mi otázky, odpovede, teda otázky, aké potrebujete vedieť vopred a ja tam môžete dať aj košičky, teda obrázky košičkov, čo ste uplietli. A keď chcete k ním niečo konkrétne povedať, tak mi to tam stačí napísať. A ja potom vyberiem podľa počtu, podľa množstva, koľko tam toho bude, tak vyberiem pár košičkov, vyberiem pár odpovedí, uvidíme, koľko toho bude. A odpovedám. Tak to jednorazovo, raz za týždeň alebo raz za dva. Uvidím, ako to všetko naplánujem, lebo len o tom to je. No, takže takto, lebo e-maily, mám dva e-maily a na obidva, keď mi napíšete, tak... Alebo si medzi vami nájdem asistentku, ktorá to bude robiť. Za mňa Messenger asi nie, ale aspoň schvaľovanie obrázkov a pochvala dievčat uvidím. Na toto je môj manžel, on je náborár, on bude robiť tieto veci. A potom vám môžem aj viacej hovoriť ku kurzom, aj vám ukazovať nejaké pletenia alebo nejaké takéto potrebné informácie pre vás. Minus 1 mi ukazuje túto teplomer v aute, ale cesta je len mokrá, není namrznutá. Ja potom za chvíľočku už bude vonku viac svetla. Ja teraz som minule išla hľadať, že čo mi svišti v aute, keď som mala otvorené okno, tak tam zastavím a vypnem to svetlo, aby som lepšie videla, lebo síce vidím. Ale lepšie mi to bude tak. No. Tak. Čo sa týka pediku. Pýtate sa na často košika, alebo po väčšine začiatočníci, že by ste chceli nejaké šablóny alebo niečo také, čo by vám pomohlo
tvarovať košik. Hlavne to sú, keď vstupujete do skupiny a kurzy s rybiškou, tak vtedy sú tam tie otázky, či pletiete z pedigu, či s čím si neviete poradiť a čo vám vyhovuje ako kurz, či živý kurz, alebo video, alebo literatúra. A v tej časti, kde sa pýtam, ak už pletieš a nevieš, s čím si nevieš pomôcť, najčastejšie závierky, najčastejšie. To je, myslím si, že u každého ukončovanie košíka. A sem tam sú také rôzne iné veci, ako všetko, čo súvisí s pedigovým pletením. A je tam tvarovanie, že neviete udržať tvar, že ho neviete, buď sa vám rozšíruje, alebo sa vám zúžuje košiček. A tu je tma na diaľnici, lebo na diaľnici není. Čo to zapnem? Ale zapnem to a dám to takto dole. Nejak. Vypadám jak z hororového filmu. Sranda toto. Jak to vyzerá? Môže to tak byť? Dajte like, nech to vidím. Zase som si zabudla na ušince, teraz som zistila. Haló, babi, jak ma je vidieť? Môžem tak ísť? Stačí like? A pohnem sa. Ale do spätného videnka hlavne. Asi mám. Tečko. Môžeme ísť. Dobre. Díky. No, to tvarovanie. Na tých kurzoch živých, keď pletieme, spoločne, ale teraz niečo aj vo voľaktorom videonávode alebo vo voľaktorej tej videoknihe, či aj není informácia, že ako to robiť tak, aby sa vám košiček nezúžoval. A ja to tam vysvetľujem. Máme, keď pletieš tromi prúdmi, máš tri prúdy. Ja vám vždy hovorím o tom a som ešte slúbila, že ma muž natočí, aby som vám ukázala, čo ja robím, keď prekladám prúty. Takže ideš pred dva za jedna, preložíš prút, ale hneď ho rukou vymotáš z tých dvoch. Nenecháš si zakladať tie prúty, aby sa ti zamotávali. Takže je lepšie mať tie prúty, najmä tomu kratšie, možno metrové, pretože tie metrové, keď máš, meter 10, meter 20. Každý nech má inú dĺžku, pretože keď ten jeden prút dokončíš, nadpojíš, aby si nemala tri rovnaké dĺžky, aby si nenadpájala hneď pri sebe, ale aby si nadpájala trošička o dve, o tri osnovky ďalej. To není potom tak hneď aj vidieť v tom vnútornom opletku košika, v tom rube. A aj sa ti to lepšie robí. Keď už ten prvý máš zafixovaný, tak potom nadpájaš druhý. Druhý máš zafixovaný a potom nadpájaš ten tretí. Takže
tam, keď máš, dajme tomu, si vybereš tie dlhé prúty, lebo sa bojíš nadpájať, lebo nechceš nadpájať, lebo neviem čo, tak letiete a zakladáte prúty, založíš ďalší a tu na konci sa ti tie prúty zamotajú, zatočia. A málo ktorá z vás si uvedomuje, že keď ty automaticky z vnútra duše chytíš ten prúd a chceš ho mať voľný, tak mykáš do tej časti, kde sa tie všetky tri prúty zmotané stretávajú. A vtedy potiahneš ten prúd, aj keď o stotinku milimetra. Ale keď ty to urobíš na 10 kolečkách, tak sa ti to stiahne, sa ti zúži ten košík aj o centimeter. A to je to zúžovanie. Preto vždy, keď hovorím, keď pletieme, tak vám vždy hovorím, dievčatá, založ prúd a rozplet si ho. Sice ťa bude bolieť zo začiatku rameno, lebo to máchaš rukou, to robíš taký ten nezvyčajný pohyb, na ktorý tvoje telo není zvyknuté, ale potom ti to pôjde do teba ako automatika, že proste budeš to robiť hneď automaticky, proste nebudeš na to ani myslieť, pretože to ti zaistí mať rovnú stenu toho košika. Že keď budeš pliesť, nebude sa ti zužovať, nebude sa ti ten vrch sťahovať, ale budeš to mať pekne rovné. Dajte mi like, ak vám dáva zmysel to, čo vám hovorím. To budem vidieť, to vidím aj periférne, keď aj pozerám pred seba, že díky. Takže ty to tak robíš, Alenka, že? No a to je aspoň moje zistenie. Neviem, ako to máte vy, ak máte nejaké iné info o tomto zužovaní košičkou, tak ešte mi tam ide, že sa môže diať to a stať to, že ideš pliesť košík a tak veľmi máš, nie že ten blok z detstva, z tej školy, kedy nás cepovali, toto robíš tak, toto, díky babi, toto robíš tak, toto robíš inak, to má byť inak, alebo to má byť onak, alebo ja neviem ako. Vždy podľa predstav toho, kto nás to učil, tak ideš do toho krčovito a tie prúty, keď ich ukladaš, tak ich mierne sťahuješ. Ešte aj to sa tam môže stať. A keď sa pridruží to zamotávanie tých prútov dlhých na konci, tak potom sa tiež ten košiček zúži. Ale ako není to nikdy na škodu, je to vždy všetko cesta. Je to učenie sa a je to, ako keď ideš na koni, tak zo začiatku nadskakuješ, nevieš cválať, nevieš, čo máš robiť a potom po čase, keď už ideš druhýkrát, tretíkrát, tak už ideš v tom sedle, ako keď sa natiera to maslo na chlieb, jak keď na to učili, že musíš robiť toto a vtedy si sadneš do toho sedla a pôjdeš. A takisto je to aj s tými košičkami. Sadneš do košičkového sedla, budeš vedieť, cítiť odtiaľ to. Tuto budeš cítiť, že čo s tými prútmi robiť, ako sa tie prúty tvarujú, čo robia, keď urobíš toto, čo robia, keď urobíš tento. A len praxou a pletením sa budeš dostávať ďalej.
ani neviem, či by som povedala, že sa to naučíš, lebo podľa mňa to všetci všetko vieme. Len si to oživujeme, alebo len sa to... Lebo už keď ti ukážem tie základy, tak už vieš, čo máš robiť, už vieš prísť. A potom už je to len o tom, čo chceš, ako ísť ďalej. Či chceš vedieť vzory, či chceš vedieť lepšie tie uzávierky. Potom ide aj o takú tú estetiku, aby nebolo preplácané. Aby to nebolo preplácané farebne, aby to nebolo preplácané vzor, hustý vzor, silná uzávierka. Takisto ide o uzávierku, ktorá môže sedieť na hranatom košiku a nesedí na, no, na oválne, na kruhové sedia všetky, ale uvidíte na tom srdiečku, keď ho budeme robiť, že vám ukážem uzávierky rôzne, ktoré môžu sedieť, ktoré nemusia sedieť na košiku, na srdiečkovom, pretože tam je vnútorný roh, vonkajší roh. No a čo sa týka rozširovania košička, dievčatá, vy keď mi píšete, že čo mám robiť, ja chcem rovný košík a rozširuje sa mi, to je úžasné, že sa vám prirodzene rozširuje košík, pretože to málo kto dokáže. To je výsada, keď si viete upliesť kruhový košík, ktorý sa vám otvára. Máte voľnú dušu, máte voľné, dá sa povedať, že ste v pohode. Alebo by som ja povedala, že ste v pohode, lebo nie ste krčovité, nesťahujete. Nie ste zošnurované, nie ste stiahnuté, ste uvoľnené. Neviem, či aj v živote, alebo len či pri tom tvorení, že v podstate ti to je jedno, a pletieš, proste pletieš. Chceš to robiť, chceš pliesť, chceš tvoriť a pletieš. A teda ukladáš tie prúty voľnejšie a otváraš košiček. Veľmi dobre vyzerajú otvorené aj oválne košiky, aj kruhové košiky. A keď urobíš štvorcový košik napríklad, ako urobila Martinka Jurišička, ten na stôl s tou Madeirou hore, pre tú kamarátku košim. A keď v takomto štýle urobíš štvorcový košik, tak je to nádhera. To je jeden z tých prípadov, kedy je žiadané a želané urobiť iný tvar ako je dno. Lebo vás učím, hranatý košík, keď chceš košík do regála, do poličky, tak robíš hranatý košík a chceš ho mať hranatý, aby si ho mohla zasúvať medzi ďalšie hranaté košíky do regála, do poličky. Ale keď urobíš štvorcový košík dno, urobíš možno 10 riadkov, nejakých 4-5 cm úrok. A potom, a urobíš trojitú osnovu a urobíš madejrový vzor, aký máš v základnej škole pedigu v uzávierkach madejra, to je vlastne ťahaná s tromi prútmi, tak tam neviem, či sa dal by sa docieliť hranatý tvar, keď to budeš robiť na nízko. Ale keď si to urobíš na vysoko, ako to urobila Martinka, tak vtedy môžeš urobiť ten vzor a otvoriš tú misu. A
to je nádherná misa na ovocie, do stredu stola, na pečivo, na chleba. No, to je to, čo urobila Martinka, to je umelecké dielo. A v podstate ona pletie tiež všim júl, august, 20, áno. To už som rozmýšľala, aký je rok. Takže zužovanie košika, rozpletať tie prúty pri zakladaní, určite rozpletať, rozširovanie košika, uvoľniť ukladanie prútov a ľavou rukou otvárať osnovy k sebe, ak ti to nejde samé. Väčšinou malé deti otvárajú košičky, väčšinou malé deti majú otvorený košik, a vedia to robiť úplne prirodzene, že robia tie malé košičky, že majú tie 10 cm dienka a do tých 10 cm dienok pekne naťukajú osnovy a pletú a majú to otvorené. No a rozmýšľam, že čo ešte s tým zužovaním, rozširovaním. No, vzor. Teraz mi to napadlo. Takže keď košiček rozšíriš a pozeraš sa do košička z hora, tak napríklad farebná kombinácia môže byť. Raz mi napísal jeden pán v Messengeri, pýtal sa ma, alebo SMS-ka mi prišla, SMS-ka duším. Pani Holubová, ako keď dám servítkové dno, akú mám zvoliť farbu uzávierky, aby to dobre ladilo oku? Tak, ja som mu odpísala, že vždy si určím, ktorá farba tej uzávierke, ak robíš kvetinky, ružičky, nejaké proste farebné, ak to není niečo len, vieš, že máš biele, ako som mala servítku, celá servítka biela a len bocian. Bocian s červeným batôžkom, modrým, zeleným, žltým. Tak keď by som mala servítku tohoto bociana s ružovým batôžkom, tak dám ružovú uzávierku. Keď mám so zeleným, zelenú. Alebo jemu som odpísala, dajte takú farbu uzávierky, ktorá farba z tej servítky je najsilnejšia, ktorá je najdominantnejšia. A vtedy sa ti krásne spojí to dno s tou uzávierkou a ten košík je okolahodiaci. Vyskúšajte to, keď budete pliesť. Vyskúšajte si to a uvidíte, jak to inak ukáže. Keď dáš túto kombináciu farieb. No a ešte vidím, že robievate, dajme tomu, servítkovú techniku. A máte servítky, že keď tú servítku rozložíš, tak máš 4 vzory v každom rohu, ten istý vzor. A túto servítku použiješ na celé to dno. A ako v poriadku, je to OK, keď sa ti to tak páči, môžeš to tak mať. Ja to robievam tak, že buď už keď kupujem tú servítku, sa pozerám, ako to vyzerá, keď je to rozložené. A tieto servítky, ktoré má, že jedna servítka má 4 rovnaké vzory v tých svojich kútoch, v tom preklade, viete, že v každom tom kvadrante, tak ja ich postrihám a dávam ich, každý ten vzor na celé jedno malé dno. Takže tieto vzory robievam väčšinou na tie 9x16
12x19,5 oválik. Proste to dávam na tie malé dna, aby to bolo buď na celom tom dne, alebo môžem to dať na veľký, na veľké dno, ale dávam to len jeden ten vzor do jedného kúta, do jedného rohu. Pretože ak sa vám podarí, že máte nejakú takú servitku, ktorá má v strede nejaký vzor tak, že vám to vyjde ako ten symbol kosoštvorcový s tou čiarkou v strede, tak to už nezmeníš, to už je to už tak. A vydávam sem tam, aj to sa stalo. A ja keď vidím košiček takýto, ako, že dobre, každý má to svoje oko. A ja si to všímam, ja keď takto robím košiček, tak na toto si dám pozor. Ak môžete si to pozrieť aj vy, pozrite si to zhora, keď máte tú servitku aj len na stole, že položenú, tak treba si to, len tú servitku si odfoť a pozri sa na to v mobile, ako to vyzerá, ako to pôsobí, aby si si neurobila košiček so symbolom v strede, srandovným, veselým. No, takže to by bolo zužovanie košíkov, rozširovanie košíkov. No a to rozširovanie košíka v podstate tam neviem, či som robila niekde, myslím si, že som robila niekde video, alebo pri živom, že by som vám to ukazovala, ako sa to robí. To už je lepšie vidieť, keď vám ukazujem a hovorím, tak ako v tých živých videách, keď vám hovorím, pozri sa, čo robím ukazovákom ľavej ruky, pozri sa, ako si vyrovnávam osnovu, pozri sa, ako, pozri teraz, kde mám palec ľavej ruky, pozri, kde mám palec, čo robím pravou rukou, pozri sa, ako ukladám ten prúd, aby si ho mala rovne. A vďaka tomu vy potom dokážete si uvedomovať to ukladanie prútov a viete presne, ako to robiť, čo robiť, prečo to tak robiť. A potom aj dosahujete tie tvary košikov také, aké chcete. A keď to na prvýkrát nedosiahneš, nedokážeš, to nie je chyba, to je cesta. Je to učenie sa, tak ako som vám to hovorila ešte tuším pred 10 dňami, keď som išla tuším prvý alebo druhý deň takto s pedigom na kolesách. A vtedy som vám hovorila vlastne o tom, že treba len trénovať, treba len pliesť a každý ten košiček je v poriadku taký, aký je. A tá nespokojnosť, alebo to, čo pridávame a píšeme, že ešte musím trénovať, alebo ešte je tam plno chyb, alebo podobne, to nie sú chyby. To je cesta. Ten košik je dokonalý taký, aký ste ho urobili. A to je možno pre vás niečo nové, keď doteraz vám niekto posudzoval to, čo robíte. A potom máme aj toho vnútorného sudcu takého, že posudzujeme tie veci, že ich robíme nejak a mali byť nejak inak. Není to tak. Tak, ako to urobíme, také to je. A tak to je správne a v poriadku a úžasné. A najúžasnejšie na tom všetkom je, že máte tú odvahu to vyskúšať aj vy, ktoré ste to v živote nikdy nerobili. A ja dám link, že tu máš kurz, poď do toho, tu si kúp materiál, tu máš kurz, tu sa poď učiť pliesť a vy do toho idete a potom mi pošlete aj do e-mailu, aj do messengera, aj všade tie obrázky tých košičkov, kde vám ja potom musím písať, prosím vás, da pošlite to do skupiny Pediga kurzy s rybiškou, lebo ja naozaj
nezvládam toto všetko obhospodariť. No, a už je aj svetlo. Hotovo, už je aj, ešte lampy svietia, ale už je svetlejšie. Dobre, takže lampu môžem asi vypnúť, ukáž. Dobre, čakaj, pozriem, tu vám zamávam, baby, moje šikovné. Čaute, Elenka, áno, mi napísala, Zlata. Áno, super. Asi, že či ma počujete, vidíte. Super, díky. Ivetka, Tatiana, Elenka, Renátka Bokorová, super, čau. Evka Naďová. No, vidíš, jak ťa pochválili Maďarul, dievčata, že mien sip. Jaké košičky krásne si urobila. To ma teší. Je úplne úžasné. A je to super, keď vás takto podporia aj cudzí ľudia, ktorí, alebo cudzí, ako iní ľudia, ako tí, ktorí pletú. Počkaj, kde mám ten, jak sa mám dať, aby som nemala cez pol tváre stieť. Že vás pochvália vaši priatelia, že vás pochvália vaši blízky a vidíte, že oni to neberú z toho košikárskeho hľadiska, ale oni to berú, že ste niečo vytvorili. Verte im. Môžete im veriť, keď vám pochvália košik. Sú krásne tie košiky. Takže majte krásny deň, majte krásnu stredu. Dnes máme 17. februára. Jak to beží? No a budem chystať aj narodeninovú akciu, takú jednodňovú do polnoci, tak potom vás na ňu upozorním. No a samozrejme 26. februára bude o 18. večer kurz, ktorý povediem naživo v skupine Lásky plné srdiečko. Nado mnou máš link. A keď si na YouTube a ja toto video stiahnem do YouTube, tak dole v popise budeš mať link tiež, aby si mohla prečítať stránku. Ak sa chceš zúčastniť, objednaj, uhrať a ja sa na teba už teším. Babi, majte krásny deň do pletenia.